Pokiaľ by ste chceli investovať vyššiu sumu, nemôžete všetko vsadiť na jednu kartu a spoliehať sa, že áno, práve toto vyjde. A práve preto má logiku rozložiť vaše financie do investičného portfólia a investovať do viacerých investičných aktív naraz. Rozdielte svoju finančnú rezervu na krátkodobú, strednodobú a dlhodobú. V krátkodobom horizonte investujte peniaze, ktoré majú byť po ruke, dajte ich na peňažné fondy s nízkym rizikom poklesu, ale samozrejme aj s nízkym výnosom. Strednodobú rezervu môžete investovať do dlhopisových alebo realitných fondov, kde už môžete očakávať výnos okolo 4-5%. Dlhodobé investície môžete investovať do vyššie rizikových aktív, ako sú akcie. Pokiaľ príde situácia, že by ste peniaze potrebovali, najprv začnete vyberať z krátkodobej rezervy. Ak naopak nič neminiete a nasporíte ďalšie peniaze, tak môžete viac vložiť do tej strednodobej rezervy a do tej dlhodobej. A mať stále nejaký kapitál po ruke pre neočakávané situácie. Pokiaľ stále tomu nerozumiete, rezervujte si u mňa konzultáciu a pomôžem vám hlbšie poznať svet budovania majetku a investovania.